Nedostatok personálu, nízke mzdy a tiež doba covidová výrazne zasiahla aj zariadenia sociálnych služieb. Aktuálne sa veľa hovorí o požiadavkách na zvýšenie platov, prípadne na stabilizáciu i personálnych podmienok. Počúvate 24 podcast, ja som Lucia Stráňavová. Mojím hostom dnes bude pani Anna Hanamová z Asociácie poskytovateľov sociálnych služieb. A o tomto všetkom sa porozprávame. Pekný deň, pani Hanamová. Dobrý deň. Poďme rovno na to. Zdravotníci žiadali vyššie platy. Učitelia už dostali vyššie platy, štátne a zamestnanci. Stále sa ale diskutuje o tom, ako stabilizovať zariadenia sociálnych služieb. Tá aktuálna situácia nie je veľmi ideálna. Keď sme sa aj minule rozprávali, ste, že napríklad v Bratislavskom kraji už máte pomaly problém zabezpečiť ľudí na smeny. Ako to teda máme? No, bol to problém hneď začiatkom vlastne dovolenkového obdobia, keďže tí ľudia po tej covidovej dobe si potrebujú vybrať dovolenky, všetci sú vyčerpaní. Dobre viete, že niektoré zariadenia mali dlhodobé karantény, čiže naozaj tí ľudia boli unavení. A bohužiaľ v Bratislave bola taká situácia, že mi volali v priebehu toho prvého mesiaca naozaj tri riaditeľky, ktoré nevedeli, koho postaviť na služby. Snažili sme sa to vyriešiť tak, že sme vlastne cez bratislavských riaditeľov hľadali nejaké kapacity. Bohužiaľ sme nenašli a museli sme siahnuť po dobrovoľníkoch, kde sa našli len traja z toho množstva, ktoré boli kedysi registrovaní na ministerstve práce sociálnych vecí a rodiny, ktorí pomáhali počas covidového obdobia. Nie je to samozrejme ideálna situácia, pretože nám zákon určuje, že musíme poskytovať tie sociálne služby, musíme ich poskytovať kvalitne a mali by sme dodržiavať aj personálny normatív. Mhm. To musím ale veľmi otvorene úprimne povedať, že aj keď sa riaditeľe najmä na západnom veľmi snažia. Dávame inzeráty naozaj každý boží mesiac, tak ten trh nám nikoho neponúka a naozaj niektorí a niektoré zariadenie nesplňajú tú zákonnú normu počtu zamestnancov na počet klientov. Dajme sa tom, že naozaj je to oblasť, kde aj keď bol COVID a karantény, jednoducho tí ľudia nemohli za do nejakej štrajkovej pohotovosti, jednoducho tých klientov nemohli nechať bez pomoci, čiže okrem nedostatku je to ťažká práca a slabo ohodnotená, čiže to je asi hlavný problém, ktorý bráni nástupu nových ľudí? Áno, hlavný problém je vlastne to zlé ohodnotenie a to, že tá práca je náročná nie len fyzicky, ale aj psychicky. Pretože ak ste poznáte číslo, že 68% príjimateľov sociálnych služieb na Slovensku, najmä v tých rezidenčných zariadeniach, sú ľudia s ochoreniami demencie, Alzheimera, Parkinsona. Čiže ťažké stavy, sú tam aj ťažké rakovinové stavy. Často suplujeme vlastne aj prácu hospisov, čiže sú tam vlastne aj naozaj polymorbidní pacienti musím mm -hmm. povedať už aj pacienti, pretože sú to ľudia, ktorí potrebujú zdravotnú starostlivosť. A to je aj ten dôvod, prečo hovoríme, že našimi zamestnancami nie sú len opatrovateľi a vlastne ten obslužný personál, kuchyne, upratovačiek a podobne a sociálni pracovníci, ale sú to aj sestry. Pretože hovorím, tie stavy sú naozaj tak ťažké, že žiaden riaditeľ dnes nezariskuje, aby tam nemala aspoň jednu sestru, pretože naozaj by nemohol spávať, lebo by mu tam tí ľudia zomierali veľmi, veľmi rýchlo. Aj tá jedna sestra je, ale málo, tu sa zmene venia toho, čo môžete, akých ľudí môžete mať zamestnaných, aby ten zdravotný personál mohol byť posilnený. Ale to asi naražame aj na ten problém, že i toho zdravotného personálu je málo. Samozrejme, veď v nemocnice majú problém. Dobre viete, že komora sestier a porodných asistentiek avizovala, že po covid -e odišlo zo systému zhruba tisíc sestier, čo vôbec nie je málo. Nám reálne sa hovorí o tom, že chýba 18 tisíc sestier v systéme. My sme kedysi avizovali číslo z takého naozaj nie veľmi reprezentatívneho prieskumu, ale predsa len z prieskum medzi našimi členmi, že nám chýba 12 až 15 tisíc opatrovateľiek, ale to je naozaj číslo, ktoré nie je exaktné, preto veľmi dúfame, že ten nový systém informačný ISSOS, ktorý zaviedlo Ministerstvo práce a do konca augusta by sa mali vlastne zaplňať údajmi, mm -hmm. nám konečne dá relevantné dáta, ale to, čo je podstatné, že nám dá dáta aj o opatrovateľkách v teréne a najmä tých, ktoré pracujú na čierno, ktoré možno zásadným spôsobom aj kazia ten trh a tú cenu na trhu práce, ale najmä neodvádzajú dáne, takže je to voči tým, ktoré sú zamestnané a tie dáne odvádzajú trošku nefér. Takže ja verím, že aj táto časť reformy padne na úrodnú pôdu a konečne dostaneme dáta a upraceme tam niektoré zásadné veci. Čo sa týka platov a ohodnotenia, to je taká dlhodobá pesnička, je také dehonestujúce možno slova, ale dlhodobý problém aj v tejto sfére. Aktuálne sa riešila téma nejakej pomoci i týmto zamestnancom učitelia, či zamestnanci teda v štátnej a verejnej správe spadajúci pod kolektívnu zmluvu už dostali nejaký prísľub od januára s tým, že ide aj jednorazová pomoc 500 eur. Tu ale naražame na problém, že nie všetci zamestnanci sociálnych služieb spadajú práve pod tú kolektívnu zmluvu a pod príslušný zákon. Minister Krajňák avizoval teda, že sa pokúsi a hľadajú spôsob, ako tieto peniaze dostať aj do sociálnych služieb. Mohlo by to byť aj v tom modele, ako to bolo po covid keď sa posielali jednorazové odmeny, odmeny, zhruba v tých 300 eurových sumách. Čiže už ste sa o tom bavili, alebo ako by to bolo možné týmto ľuďom doručiť. Lebo asi by to určitým mierom bola taká, ak nie, motivácia minimálne pomôcť, že teda nekašľame na vás? No určite by to zastabilizovalo aspoň to málo personálu, ktoré nám to zostalo, pretože ak ho nezastabilizujeme, aj ten nedostatkovú tú časť, ktorá nám tu zostala, tak hrozí, že vo februári naozaj nám odíde ďalšia veľká lavína ľudí zo sociálnych služieb, ale aj zo zdravotníctva, pretože rakúska vláda prijala naozaj veľmi radikálne opatrenie na stabilizáciu personálu v pomáhajúcich profesiách. Je to 20-bodový program, ktorý zverejnili v máji a napríklad len na diplomované sestry idú dať 520 miliónov eur. Takže vlastne okrem svojho platu od zamestnávateľa dostane každá diplomovaná sestra, ktorá pracuje jednorazový príspevok k zde, jednorazový za ten mesiac. Uh -huh. Čiže bude to pravidelne počas pravidelne dvoch rokov, uh -huh. čiže dostane to každý mesiac, čo je naozaj neuveriteľná pomoc na tú stabilizáciu toho personálu. Okrem toho sú tam ďalšie body, kde idú ďalšie stovky a stovky miliónov napríklad na zvýšenie vzdelania obslužného personálu. To sa bude týkať pravdepodobne aj opatrovateľiek, ktoré vlastne tam pracujú zo Slovenska, ktorými idú zvyšovať napríklad rátajúce roky do dôchodku. Čiže naozaj je to 20-bodový program veľmi radikálny, kde idú zvyšovať kvalifikáciu opatrovateľiek, zakladajú učňovské ako keby školstvo pre opatrovateľky, o čom sme tu my ako asociácia hovorili pred dvomi rokmi. A aj keď prišiel pán minister Krajniak, jasne sme hovorili, že problémom nie je len nízka mzdá a ťažká práca pre tú opatrovateľku, ale je to aj nízky status, spoločenský status tej profesie. Pretože vlády predtým urobili z tohto povolania povolanie poslednej možnosti. Keď už niekto keďže nemá, že... keďže uh -huh. niekto už nemal, kde sa umiestniť, tak úrady práce preplácali 220 hodinové školenie opatrovateľiek a ľudia, ktorí k tej práci nemali žiaden vzťah, nám prišli do toho systému. A s takými ľuďmi sa predsa nedá robiť tak vysoko nastavená kvalita. Ako ju nastavil aj nový zákon o inšpekcii. To proste nejde. My potrebujeme kvalitný personál, vzdelaný personál, lebo aj ľudské práva celé tie štandardy kvality nie sú jednoduchá problematika. Na to naozaj už človek potrebuje aj vyššiu kvalifikáciu a preto my hovoríme, že mali by sme istovistou cestu, a my sme to ešte pred tými rakušanmi vlastne navrhovali vláde, aby tu boli učňovské školy, ktoré nám budú vlastne pripravovať opatrovateľky do terénu. Bude to úplne iný level aj pre pre toho človeka, keď ako mladý sa rozhodne pre pomáhajúcu profesiu, my si vlastne vychovávame človeka pre poslanie, nie pre poslednú možnosť voľby. A to je radikálny rozdiel v tom postoji k tej práci a k tomu poslaniu a zameraniu tejto profesie. Takže verím, že Žilinská župa, ktorá začína vlastne uh -huh. takýmto vzdelaním a takouto školou, kde môže potom tá opatrovateľka si urobiť aj maturitu, lebo my potrebujeme, aby nám vznikol taký stredný manažment, ako keby niečo medzi hlavnou sestrou a opatrovateľkou nejaký vedúci uh -huh. opatrovateľov, ktorí nám chodí na tie dvanástky služby, ale vie nám aj kontrolovať dodržiavanie tých štandardov, tých pracovných postupov a podobne. A toto je tá cesta, nielen ľúto, že my sme tu o tom hovorili už dávno pred tými Rakúšanmi a nikto nás nepočúval a títo z večera do rána idú zaviesť. Povedali, že tie bonusy, ktoré idú rozdávať napríklad ten, kto si vyberie prácu alebo štúdium, teda sestry, že sa rozhodne študovať za sestru v Rakúsku, bude dostávať mesačne bonus od štátu za to, že si vybral toto štúdium. A to je zhruba 1200 eur mesačne. Ako post. keby štipendium. Uh -huh. A na konci vlastne toho štúdia 1500 eur jednorazové poďakovanie, že vlastne nastúpil do toho zamestnania. A keď bude vykonávať prax od istého ročníka, tak ďalších 400 až 600 eur podľa profesie. Čiže to sú naozaj veľké, obrovské peniaze, ktoré ja sa bojím, že nám zoberú ďalších našich ľudí. A preto sme hovorili s ministrom práce na našej 20. výročnej konferencii a sú kde sme aj odovzdali ten 20-bodový rakúsky program a my sme na základe neho vypracovali 10-bodový, trošku skromnejší, <gül> ale <gül> aspoň... naozaj s podobnými, s podobnými cieľmi. Takže verím, že si to ministerstvo aspoň čiastočne osvojí. Zatiaľ máme spätnú väzbu, že teda áno, bude sa zvyšovať tak, ako slúbili v zariadeniach verejných. Teda mm -hmm. dnes, keď hovoríme zariadenia verejné, myslíme samozprávne, lebo štátne už neexistujú. Čiže časť zriaďujú a prevádzkujú kraja a časť zriadujú a prevádzkujú obce. Čiže to sú tí verejní, ktorí vyplácajú zamestnancov podľa 5.5.3, majú kolektívne zmluvy a tamto teda ministerstvo ide urobiť tak, ako avizovalo a my sme pripomenuli pánovi ministrovi, že my pod to nespadáme a že teda jediné možné riešenie je urobiť to cez nariadenie vlády, ktoré nedávno vlastne schválili, schválili kde bolo takým nepísaným pravidlom, že sa valorizuje vlastne príspevok z ministerstva na zabezpečenie služby na základe zvýšenia koeficientu minimálnej mzdy a my si myslíme, že to by sa už teda malo zmeniť, pretože dnes už minimálna mzda nie je ako keby jediným vlastne aspektom, ktorý nám určuje životnú úroveň, už je to aj inflácia, to ktorá to naozaj prekračuje aktuálna. 12 a smeruje k 15 percentám, čiže to sú už veľké čísla, kde tá minimálna mzda naozaj nestačí na to posúdenie a preto sme hovorili, že okrem 3,4 čo bolo to súčasné navýšenie k tomu koeficientu minimálnej mzdy, žiadame, aby tá istá suma, ktorá ide na zvýšenie do verejných zariadení, na mzdy išla potom k tým plus 30,4, vlastne do neverejných, budú musieť vyriešiť taký problém zamestnancov ZPSK, to sú zariadenia pre seniorov, kde tento druh služby spadá pod obce a mesta, pretože tak by vlastne dostali aj cez to nariadenie zvýšenia, dostali by ho aj cez kolektívnu zmluvu a bolo by to dvojité. Čiže toto musí ministerstvo nejako vyriešiť. Jednorazová dotácia nebude podľa mňa ideálne riešenie, pretože my potrebujeme tie mzdy zvyšovať každý mesiac. A cez to nariadenie je to ideálne, lebo nám chodia vlastne štvrťročné marže na tri mesiace z ministerstva. Je toto teda reálne, lebo naozaj pred 2-3 týždne dozadu sa schváľovalo jedno nariadenie, kde minister teda sa celkom píšil tým, že posielame niekoľko ako desiatok miliónov navyše práve na tietom mzdy, ale zjavne to nestačí naozaj, ak sa bavíme aj o tej inflácii, ktorá už regulárne podľa ostatného prieskumu bola cez 13%, nehovoriac teda o tom chybajúcom personále. Čiže už si sa bavili aj o nejakom čísle, že ako by sme boli schopní to ešte navýšiť? No, čo ja viem, tak sa hovorilo o tom, že sa bude zvyšovať vo verejných zariadeniach o 10%. No a samozrejme, my chceme pre našich zamestnancov to isté, inak by to bola samozrejme preukázateľná diskriminácia. Čo si myslím, že si vláda nelajzne, aby do toho šla. Dá sa povedať naozaj, že ten nedostatok personálu je nejak výraznejšie cítiť aj podľa regiónov, že tým, že napríklad Bratislavský kraj a to západné Slanské je bližšie tomu Rakúsku, tak tu je to ešte citeľnejšie, že možno ďalej smerom na východ je to trošku menší problém s tým, že nie každý je ochotný napríklad cestovať do toho Rakúska, byť od rodiny odlúčený, buď na tie týždňovky alebo ako chodia tie turnusy. Odhadli ste to úplne presne. Naozaj najväčší ten nápor toho chybajúceho personálu je v Bratislave, ale celkovo dnes už v západoslovenskom kraji. Ja mám dve zariadenia, jedno mám v Bratislave, jedno mám v Nitrianskom kraji, kde už vlastne posledné dva roky cítime problém obsadzovať uvoľnené miesta aj v Nitrianskom kraji. Mm -hmm. Čiže vidíte, že sa to posúva a bohužiaľ opakujem, ak to Rakúsko spustí vlastne e, túto dočasnú pomoc, oni ju definuje ako dočasnú, lebo o dva roky vlastne budú mať veľkú reformu dlhodobej starostlivosti. Mm -hmm. Čiže oni sa rozhodli investovať za tie dva roky, kým bude tá reforma takúto obrovskú sumu peňazí a to je to, čo my žiadame od našej vlády, lebo v pláne obnovy nám slúbili reformu financovania sociálnych služieb a potom sa to stalo nejako opačne. Ten výsledok bol zrazu opačný, že reforma financovania nebola ako bod jedna, ale ako posledný bod. Čiže najskôr žiadajú od nás kvalitu, lebo vznikol nový zákon o inšpekcii a vzniknú teda, vytvoria sa noví inšpektori, ktorí budú chodiť hodnotiť tú kvalitu. Vznikne nám tu nová posudková činnosť, ale reforma financovania bude až naposledy, čiže mala by byť urobená v dvete, 2025, ale s platnosťou od 1.1.2026, čo už predpokladám nebude funkčné v obdobie tejto vládnej koalície. Takže bohužiaľ toto nás veľmi mrzí, pretože si myslíme, že je to taký opačný proces a sme to jednoznačne dali tomu ministerstvu najavo, to je ako keby ste piekli tortu a dávate tam tú šlahačku s tou čerešničkou, ale nemáte korpus a nemáte ani toho, kto by ten korpus upiekol. My sme dnes v takej situácii. No, to, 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 mi tak napadlo, že ak budeme teda posudzovať zariadenia a na základe toho im chceme dávať nejaké financie, akým spôsobom to vlastne bude možné, lebo už teraz sme registrovali aj niektoré prípady, že tie mnohé zariadenia sociálnych služieb nesplňali niektoré podmienky, už aj bezpečnostné, bavíme sa tu aj o požiarok v niektorých zariadeniach, kde naozaj tie protipožiarné nedostatky boli zisťované, čiže asi to naozaj nemá úplne logiku, pretože ak nie ste schopní nájsť personál, zabezpečiť tú starostlivosť, kontrolu a tí ľudia sú samozrejme pochopiteľne aj unavení potom asi nie sú až tak dvakrát príjemné aj k tomu čiže tam je snaha teda aspoň nejak ešte to prehodiť, alebo už teraz to nebude. No myslím nejaký. si, že to sa už prehodiť nedá, pretože Európska komisia schválila ten plán tak, ako bol, bol odovzdaný. Uh -huh. My sme dostali informáciu z ministerstva, že to bolo rozhodnutie Európskej komisie, viete, ale my nevidíme do tých procesov. Uh -huh. Môžeme si o tom myslieť svoje, ale v Čechách to teda ide naozaj inak, takže si nemyslím, že to bolo rozhodnutie Európskej komisie, pretože tam neskôr urobia reformu financovania a potom budú robiť všetko ostatné, lebo to je ten základ, to je to, z čoho vychádzate. To je to najzákladnejšie systémové opatrenie. Ale my nemáme silu ako asociácia to meniť. Nie sme ani v parlamente, nie sme ani vo vláde. Môžeme naozaj len pripomínať, argumentovať. To je asi tak všetko. Samozrejme, že cítime, že tá sila našej asociácie je v tom, že, že môžeme aspoň tie argumenty posúvať ministerstvu. Ja musím ale uznať, že to súčasné ministerstvo a vedenie aspoň vytvára ten priestor, že si tie argumenty vypočuje. Predtým sme nemali ani túto možnosť, mm -hmm. aby sme nejakým radikálnym spôsobom zasiahli do toho procesu a povedali tie odborné argumenty. Osobne si myslím, že... Veľkou chybou, že sa často nedostávajú do tých mainstreamových médií také diskusie, kde tí politici s odborníkmi môžu diskutovať. My sme vďační aj za takýto priestor cez internet, že si to tí ľudia môžu pozrieť, ale v tom mainstreame najmä tej strednej generácii, ktorá ešte pri tých obrazovkách je, často treba vysvetľovať. A to sú tí ľudia, ktorých sa tá dlhodobá starostlivosť bude o chvíľu dotýkať. A nerozumejú tým procesom, nerozumejú tomu, ako to je. Nevedia, nevieme im ani my potom vyargumentovať, prečo v tom neverejnom zariadení musíte platiť viac. No lebo aj keď sme sa ako asociácia snažili vyrovnávať tie diskriminačné disproporcie, tak predsa len ešte to nie je úplne v poriadku. Predsa sa najdu verejné zariadenia, kde stačí, keď ten senior zaplatí dôchodok a tie dve tretiny nákladov sa platia z našich spoločných peňazí z rozpočtu kraja alebo obce, pričom u toho neverejného je to naopak. Čiže dostaneme ako keby tretinu, niekde v niektorých prípadoch našťastie už polovicu, ale aj to, že sú tu tie veľké rozdiely, nie je dobre. Mali by sme riešiť aj mzdové rozdiely, uh -huh. lebo zatiaľ čo v Bratislave opatrovateľka dokáže zarobiť s nadčasmi, samozrejme s nadčasmi. A aj 1300 eur v čistom, tak na tom východnom Slovensku má stále minimálnu mzdu. A neviem, či ste zachytili, že v Českej republike vlastne schválili usmernenie, kde vyrovnávajú mzdy medzi uh -huh. regiónmi. A naozaj tí ľudia, ktorí majú pocit, že majú nižšiu mzdu za tú istú profesiu, ako napríklad zamestnanci v Prahe, tak môžu žiadať odškodnenie od štátu. A toto je vec, ktorou by sa mal tiež štát zaoberať, že naozaj my tu nemôžeme dovoliť naďalej nechať rozpadávať rodiny na východnom Slovensku, kde opatrovateľky cestujú do Rakúska, Nemecka, Švajčiarska na dvojmesačné tor turnusy. Čiže si predstavte, že máte malé deti, školopovina, tá matka tam dva mesiace nie, nie je prítomná. Na strednom Slovensku zase cestujú muži, stavebníci. A toto by sa malo riešiť, pretože potom tu môžeme dávať aj neviem aké milióny na krúžkovné a na neviem čo, pretože rodiny sa nám budú rozpadať. Nepomôžu im ani peniaze. My potrebujeme, aby sme tých ľudí zamestnali tu, aby pracovali predovšetkým vo svojej krajine je záujem. ste naznačili teda, že aspoň vás niekto počúva, aj keď teda ten výsledok nie je úplne taký, ako by ste si prijali, minimálne je záujem, ale je to tým, že stále sa riešia nejaké akutnejšie veci a tie sociálne služby, kým fungujú a ide to tak prosto, sú tak na okraj. Že veď áno, vieme, chceme to riešiť, ale tak vydržte, lebo musíme poriešiť dôchodky, musíme poriešiť rodinnú politiku, alebo čím to je teda? Ja to poviem veľmi otvorene a nebude to príjemné a bude to tvrdé. Odkazaní ľudia, málo z našich klientov chodí voliť sú to ľudia často ležiaci na lôžkach s demenciami, s Alzheimerom. Málo našich klientov si želá priniesť volebnú urnu do zariadenia sociálnych služieb. Ale keď dáte niekomu kruškovné sú to rodiny, ktoré voliť idú. Čiže poviem to tak natvrdo, pán minister financí to má zrátané z politických dôvodov a je to to isté, čo robil pán Fico. Čiže ja medzi nimi nevidím žiaden rozdiel a je mi to veľmi ľúto, že to musím takto povedať, pretože som očakávala od celej tejto vlády iný postoj na základe toho, čo hovorili. Opakujem, ja si nesmierne vážim postoj ministra Krajniaka, lebo si myslím, že v rámci tých svojich možností robí, čo môže, ale jednoducho, keď dvere ministra financí zostanú zatvorené a za celé to obdobie, odkedy prišli k vláde, ani premiér tejto krajiny nás neprijal ako asociáciu, ani minister financí, hoci tam <kým> máme požiadavku asi pol roka, v jednom prípade až rok, tak to je naozaj odkaz pre nás ako sú pre nich opatrovateľia, dlhodobá starostlivosť a sociálne služby dôležité. Čiže asi nie sú dôležité, napriek tomu, že zvyšovanie platov opatrovateľiek mali v programom vyhlásení vlády. Sme v polčase vládnutia, ak to tak môžem povedať, ak teda koalícia vydrží a vláda sa na jeseň nerozpadne. Vy teda vidíte priestor aj na základe tej snahy ministra, lebo akokoľvek môže mať výhrady k niektorým veciam, aj pri tom jednorazovom príspevku a pri tej valorizácii sa teda celkom ozýval, že teda nemôžu z toho vypadnúť práve títo zamestnanci. Čiže minimálne je tam ešte nejaké svetlo na konci tunela naozaj, že v tej druhej polovičke by ste sa konečne mohli dostať teda aj vy k slovu a nejakému vypočutiu aj reálnemu, že sa prejde k reálnym krokom. Ja dúfam, že áno, pretože práve kvôli tej vládnej kríze bude potrebovať súčasná vláda a premiér každý jeden hlas a myslím, že aj hlas strany, kde patrí pán minister Krajniak, bude potrebný. Čiže je to už len na odvahe pána Krajniaka, ako silno buchne po stole a povie, že chce dostať svojim sľubom, ktoré mali aj oni ako strana vo svojom volebnom programe, kde boli aj sociálne služby a zvyšovanie platov zamestnancov sociálnych služieb. Takže je to bohužiaľ možno aj o tej tvrdosti a tej sile. A mne len ľúto, že to nie je prírodzená vec. Mm -hmm. postarať sa o svojich predkov, o svojich rodičov, o svojich starých rodičov. V demokratickej krajine a v každej normálnej krajine by mala byť toto priorita, postarať sa o chorých lebo to je tá priorita a potom ide všetko ostatné. Čiže to je aj odkaz možno pre obce a mesta, ktoré stále napriek sprísnenej novele uh, neuveriteľne porušujú zákon a ignorujú svoje zákonné povinnosti a neplatia stále finančný príspevok na prevádzku ľuďom, ktorým oni sami určili stupeň odkázanosti a podľa zákona im musia dať príspevok na túto službu a na zabezpečenie. Vymýšľajú si, žiadajú od poskytovateľov nejaké majetkové priznania rodinných príslušníkov, čo my vôbec nemáme právo sa vypytovať príbuzných našich klientov, príjimateľov sociálnej služby. Vymýšľajú si neuveriteľné veci, ktoré nemajú nič spoločné so zákonom, len aby nemuseli platiť. Jedna obec povie, že nemôžeme vám dať finančný príspevok, lebo ste nám to povedali až potom, čo sme mali schválený rozpočet. Druhá obec pošle odpoveď, že nemôžu im to dať, lebo ste nám to poslali predtým, než bola platná novela. Čiže ani či, ani hota a s týmto už treba urobiť radikálny krok. Naša asociácia je pripravená alokovať právnika, ktorý má skúsenosť, pretože veľmi dobre si vedie v spore s Košickým samozprávnym krajom, ktorý nezákonne znížil platbu neverejnému poskytovateľovi. Tohto právnika si ide asociácia nájať a po budeme do hromadných žalob voči mestám a obciam. Chystajú sa byť voľby, tak asi zabezpečíme to, aby všetci občania vedeli, ktorí starostovia radšej dajú postaviť nejaký chodník alebo čokoľvek iné, pretože, viete, zostal by možno bude nejaká provízia, ale odkázaný človek nikomu žiadnu províziu nedá. Hovorím to natvrdo, ale hovorím to jasne. Napríklad zmoz napriek ďalším našim avizám, kde sme sa chceli stretnúť a minimálne sa s nimi rozprávať o tom, čo teda chcú robiť? Chcú byť ďalších 10 rokov v nezákonnom stave? Čo navrhujú? My sme ochotní pristúpiť aj na nejaký mesačný paušál, veď ten nápad, to bol nápad pána ministra Krajňaka a nás z pracovnej skupiny a z Rady vlády pre seniorov, kde sme sa dohodli, že dobre, tak tým, čo neplatili nič, tak nebudú musieť vyrátavať ten finančný príspevok, uh -huh. nech zaplatia symbolicky 100 eur mesačne na klienta, lebo keby vyrátavali reálne, bolo by to určite viac, ani to nie sú schopní urobiť. Niektoré obce majú jedného klienta, na ktorého 100 eur by našli, ale nie, oni to proste nechcú principiálne. Tak my hovoríme, tak sa vzdajte tej povinnosti. Tak vráťme tú povinnosť štátu a nech všetko vypláca štát. A to, či už vám ako obciam zníži dania alebo nezníži, to už je vaša politická záležitosť, ako si to vy vydiskutujete, ale ten občan nemôže zostať si... s tým, že niekto porušil jeho právo a nedal mu peniaze, ktoré on na zabezpečenie tej služby potrebuje. Alebo aj také argumenty, že nech predajú jeho deti dom. Prepačte mi, u nás nemáme taký zákon, že sa musíte vzdať svojho dedictva, aby ste zabezpečili službu občanovi. V niektorých štátoch tak je ale je určené percento, mm -hmm. že koľko mu musí zostať z majetku a to ostatné musí ísť na službu, ale niečo musí zostať z majetku. Lebo inak by to bolo trestanie toho, kto celý život pracoval, aby deťom náhodom byl majetok. A potom na konci, na sklonku života, bude na takejstej úrovni ako niekto, kto celý život žil zo sociálnych dávok, z nezamestnanosti, lebo sa mu nechcelo pracovať. Toto sú vážne veci. A toto aj tie obce a mesta by si mali uzriemiť, že nesmú prekračovať zákonné rámce. A ak budú tak budú súdení. Opakujem, ideme do hromadných žalôb, lebo aj my ako poskytovateľia máme toho dosť, aby sme stále takto žobrali o peniaze. My robíme jednu z najťažších prác v tejto krajine. Najťažšiu a najdrahšiu, pretože aj zdravotnícke služby, sociálne, stravovacie, ubytovacie, to sú všetky štyri služby, ktoré poskytujeme, sú najdrahšie. Prečo? Lebo ich môže vykonať iba človek. Nemáme na to ešte stroje, ktoré by prebalovali, ktoré by pohľadili toho starého zomierajúceho človeka. A toto je vec, ktorú by si mali všetci politici uvedomiť. Áno, kružkovne fungovalo aj bez tej finančnej injekcie. Mohlo fungovať naďalej. Tie peniaze mohli ísť okamžite na platy opatrovateľiek. Ale opakujem, patrovateľky síce voliť chodia, ale tí klienti, o ktorých sa starajú, už asi nie. Viete si vy reálne toto predstaviť, že by bola politická voľa na to, aby táto kompetencia prešla späť pod štát? Viete čo, s pánom ministrom Krajňakom sme sa o tom vážne rozprávali. Vážne sme sa o tom rozprávali, pretože aj zastupkynia SK8 na našej diskusii na konferencii jasne povedala, že vlastne aj ten výpočet toho FPP, toho finančného príspevku na prevádzku, ktoré má samozpráva platiť, lebo viete, obca mesta platia na zariadenie pre seniorov na Zosky, to je tá, to dočasné zariadenie ano. opatrovateľskej služby, rezidenčné a kraje platia napríklad na DSS, kde nie sú seniory, sú tam iba dospelí postihnutí a na špecializované zariadenia, kde sú ľudia parkinsonom, demenciami a inými aj ťažkými psychiatrickými ochoreniami, schizofrenia a podobne. Preto ja hovorím, že tie špecializované zariadenia sa zmenili na naozaj psychiatrické liečebne, mm -hmm. lebo to si možno tiež mnohí ľudia neuvedomujú, že rast tých degeneračných ochorení psychických naozaj je veľmi veľký, nie len na Slovensku, ale na celom Velko? svete. A ten Alzheimer ešte zďaleka nedosiahol svoj vrchol, ten mm -hmm. pik. To ešte len príde, čiže bude to ešte horšie. A musíme sa na to pripraviť. a hovorím to my potrebujeme ten personál, lebo tú kvalitu nezabezpečíme, pritom ak sa nám bude opäť zvyšovať ten podiel tých, ktorí majú psychiatrickú vlastne medicamentoznú liečbu. A toto je vážna vec a toto sa naozaj riešiť musí. Ak sa to riešiť nebude, tak nám to spadne na hlavu. Ja vám poviem veľmi otvorene, aj menežery, riaditelia, aj majiteľia neverejných poskytovateľov majú toho dosť a niektorí sa rozhodli tie zariadenia predať alebo zatvoriť. My sme v priebehu posledných dvoch mesiacov zrušilo členstvo sedem našich poskytovateľov, členov z dôvodu ukončenia poskytovania služby. Čiže tu nie je len už len o to, že nemáme opatrovateľky. My nevieme zohnať ekonomky do zariadení, pretože tá, ten výpočet a vlastne to vyrátavanie a vyúčtovanie tých dotácií je tak zložité, že už nikto sa toho nechce, nechce chytiť, zaoberať. nikto sa tým nechce zaoberať. Potom tá osobná zodpovednosť, ak niečo zle vyráta a to zariadenie musí vrátiť príspevky, čo existenčne ohrozuje ďalšiu jeho činnosť, kde neexistuje vlastne odvolanie ani, či to sú také klady na tú psychiku aj tých ekonomiek tých zariadenia, že ja naozaj ja som rok a pol hľadala ekonomku. Ekonomku so slušnou mzdou. A naozaj aj tí riaditeľia už majú toho dosť, lebo teraz nastúpia inšpektory, za každú vec budeme popoťahovaní, Kontrolo, kontrolovať nás môže 28 subjektov. 28 subjektov. Ukažte mi inú činnosť tejto krajine, ktorá podlieha takémuto kontrolingu. Čiže ja o chvíľku budem musieť zamestnať človeka, ktorý nebude riešiť nič iné, iba kontroling. Nič iné. Aby sme boli pripravení na akúkoľvek kontrolu. Nehovoriac o tom, že keď vyhodíte nejakého nepodareného zamestnanca, e, ktorý sa nechová pekne k seniorom, tak prvé, čo urobí, poštve na vás 8 kontrol cez anonimné údania. A tie štátne orgány fakt nemajú čo robiť, zaoberajú sa anonimnými údaniami. A nič iné neriešite. Vyhodíte niekoho neposlušného a máte 20 kontrol na sebe. Opakujem, aj tí manažeri majú toho dosť vyriešiť čiastočne situáciu, ale taktiež je to vec na dlhé lakte. Bavili sme sa tu o reštrukturalizácii alebo teda reforme aj nemocných, kde sa časť lôžok mala premeniť napríklad práve na dlhodobé opatrovateľské lôžka, čiže toto by čiastočne vyriešilo situáciu, lebo teda okrem nedostatku personálu bojujeme aj s tým naozaj, že sú regióny, kde máte problém pre zdravotne chorého seniora nájsť vlastne, vlastne aj to miesto, obzvlášť keď tá rodina nemá teda naozaj tisíce na to, aby mu platila súkromné zariadenie. No, toto nám vlastne nebolo nikdy ozriemené, že ako vlastne uvažujú, uh -huh. lebo vyzerá to ako keby dlhodobú starostlivosť chceli prevziať pod ministerstvo zdravotníctva. Uh -huh. Otvorne to nikto ale nepovedal, ale čo potom teda so záredňami sociálnych služieb. Viete, lebo ložka dlhodobo chorých sme tu mali v nemocniciach. Lôžko dlhodobo chorých je prechodné. To nie je, to nie je dlhodobá vlastne starostlivosť. dlhodobá starostlivosť. Problém je, že je to vlastne stále nemocnica. Uh -huh. A keď si pamätám, robila som raz jednu takú analýzu pre radu vlády, pre seniorov, kde naozaj vyšlo, že po revolúcii každá vláda, ktorá prišla, každý minister zdravotníctva, prvé, čo urobil, rožka dlhodobo chorých. A až sme sa dostali do stavu, myslím, že to bolo číslo spred desiatich rokov, kde sme nesplňali normy. E zdravotníckej organizácie a nesplňali sme ani normy Európskej komisie. A žiadne vlády s tým ďalej nič nerobili. Prešlo ďalších 10 rokov a situácia sa zhoršovala, až teraz sa to vlastne ide naprávať. Áno, lôžko dlhodobých chorých je dobrý prechod medzi tou akutnou uh, nemocničnou liečbou, ktorá je najdrahšia, uh, kde, kde naozaj máte za deň aj 52 eur, zatiaľ čo v zariadení sociálnej službe to bolo 3,60. Uh -huh. Vidíte ten rozdiel, 52 eur a 3,60. A z toho akutného lôžka, ak ich dajú na dlhodobú starostlivosť, tak vlastne to je tá čakačka ako keby na zariadenie sociálnych služieb. Ale vzhľadom na ten demografický vývoj, ktorý sa na nás hrnie a tie čísla sú dané, to sa nezmení. To proste. sa nezmení, lebo tí ľudia dnes už žijú a oni zostarnú. Čiže to nie je nejaké house numero. To sú reálni ľudia, ktorých tá dlhodobá starostlivosť čaká a spadnú do nej. A bude nás viac. To sú tie husákové deti, to sme my, teda ja a Línia, <laughs> ktoré vlastne naozaj budeme žiť dlhšie, pretože sa o seba trochu viac staráme. A Opäť tie choroby ale budú viac ešte degradovať, čiže ešte bude tá práca náročnejšia a ešte viac sestier budeme potrebovať aj v tých zariadeniach sociálnych služieb. Lebo fajn, zvyšujeme lôžka dlhodobo chorých, lebo ten nápor nebude taký silný na, tý, na tú rezidenčnú mhm. drahú službu, ale to neznamená, že my jej budeme potrebovať menej my nebudeme potrebať menej, lebo už aj dnes do zariadení rezidenčných nejdú tancujúci seniory. No, Keďže tá tie... služba je drahá, tak aj tí príbuzní si to rozmyslia a dávajú ich do tej rezidenčnej služby naozaj v poslednej chvíli, v hodine 12., kde ten príjimateľ už často prichádza, že ani nevie, kto je a nevie si už ani nadviazať sociálne kontakty a to tiež nie je úplne dobre. Že zrazu je vytrhnutý Z... a nevie, áno, čo sa deje. Čiže vždy je dobre aspoň, aspoň v tom a zájmera v druhom, keď teda tá rodina nemá možnosť terénnej opatrovateľky, lebo to je samozrejme najideálnejšie, keď je v tom svojom pôvodnom prostredia. prostredí. Lenže keď si zrátate, že by ste mali mať 24-hodinovú opatrovateľku doma, potrebujete minimálne tri, aby ste ich vedeli točiť Proste a neporušiť zákonník práce, ak predpokladáme, že sú to oficiálne <laughs> opatrovateľky, a to vás stojí určite viac ako tá drahá služba v rezidencii. To vás stojí ešte viac. Úsledku, áno, ak sa to takže, takže toto je tá otázka, že naozaj my potrebujeme podporiť tie terénne služby aj komunitné služby, ale myslieť si, že tým znížime nápor na rezidenciu, je naivná predstava. A hovoríme to aj pánovi Cangárovi, ktorý je veľkým podporovateľom komunitnej starostlivosti a nemá veľmi rád tú rezidenčnú službu, ale myslím, že aj on si uvedomuje, že vzhľadom na tú demografiu, aj keď posilníme teréne opatrovať, a Aj keď posílime komunitné služby a ambulantné služby, denné stacionáre, čo zlepšuje ten stav toho seniora, pretože sa tam s ním odborne pracuje a predlží sa to status quo, čiže nejde skokovo, nedegraduje Dole. ten zdravotný mm -hmm. stav skokovo, ale plynulejšie a pomalšie, čiže sa spomalí ten nápor na tie rezidenčné drahé služby, ale to neznamená, že ich budeme znižovať, lebo počet tých seniorov bude stúpať a tých rezidenčných stále budeme. Nepribúda ich. Čo s tým ale, lebo sa dostávame opäť oblúkom k tomu, že môžeme posilňovať terénne služby v prípade, ak máme ľudí. A často je v mnohých regiónoch problém, že vám obec povie prosto, že nemá. Opatrovateľa, no, alebo neviete, ako to, to zariadiť? Poviem otvorenie. toto ale nie je len problém Slovenska, uh -huh. čo iste viete, je to problém už nie len európsky, už aj celosvetový. Možno pred piatimi rokmi sme mohli povedať, že európsky problém s nedostatkom síl do tejto profesie. Práve koncom septembra sa chystá vo Viedni medzinárodná konferencia, kde naša asociácia je členom vlastne celosvetovej organizácie poskytovateľov sociálnych služieb. Môj kolega Jiří Horec prezident Českej asociácie zároveň predsedom tejto medzinárodnej organizácie. A mali sme ho na konferencii, kde jednoznačne povedal, že my nebudeme mať inú možnosť, ako riešiť to migráciou pracovnej sily z tretich krajín. Je toto riešenie ale dostatočné? No, je, tam dostat, je tam toľko ľudí, ktorí by nám to vedeli vysanovať? Ale to nemôžu točne. nechať na poskytovateľov. Mm -hmm. Tak ako som si to ja riešila, že som uh, alokovala agentúru, ktorá mi sem nosila ľudí zo Srbska, z Ukrajiny. Mm -hmm. A áno, poviem otvorené, dnes. Uh, polovica mojho týmu opatrovateľského sú cudzinci. Štyri Ukrajinky odidenkne prišli po invázii, ale to nás nevytrhne z biedy. Kvapka v mori to je len doslova. kvapka v mori. A samozrejme, že tie Ukrajinky sú veľmi životaschopné, čiže ona, keď sa naučí, po ne, tak ako sa naučila po slovensky, naučí sa po Nemecky, a urobiť to isté, čo slovenská opatrovateľka pôjde za dvojnásobný plat do Rakúska alebo do Nemecka za trojnásobný, aby som bola presná. Tam je už trojnásobný. Hmm. Takže na toto si treba dať pozor, ale poviem otvorene, riešia to napríklad aj Rakúsko, ide rokovať s Indiou o dodávaní zdravotných sestier a opatrovateľiek. Napríklad dokonca Izrael rokuje s Marokom. Čiže naozaj to sú, to sú už vážne celosvetové problémy, ktoré musí riešiť štát. Nemôže to riešiť ten jeden poskytovateľ, pretože je to, je to maslo na hlave politikov čiastočne málo súčasných, ale najmä tých bývalých za 12 rokov a bývalej vlády smeru, ktorá... Pod, naozaj pod, poddimenzovala finančne tento sektor, neriešila ho nejakým spôsobom, nebrala do úvahy tie demografické čísla a nástup. A zatiaľ, čo Francúzsko aj Nemecko sa pripravovali na tú demografiu krok po kroku, my sme tu robili trápne projekty o, o aktívnom starnutí. Komisie, Ako ja. prepačte, ak je ten senior aktívny, áno, potrebujeme urobiť programy komunity, ale na to je aj jednota dôchodcov, na to sú naozaj rôzne tie komunitné organizácie. iné organizácie, ale my musíme pomáhať tým, čo 24 hodín potrebujú prítomnosť odbornej starostlivosti. A to si musia uvedomiť aj tí páni a dámy z jednoty dôchodcov, lebo o pár rokov tam budú oni. Lebo ja viem pomôcť riešiť aktivitu mojej mamy, zaplatím jej kúpele, zoberiem ju na výlet, ale ja neviem sa o ňu starať Totože. z hľadiska dlhodobej starostlivosti. Nie každý proste je na to stavaný, aby dokázal prebalovať svojho rodiča, píchať mu inzulín Jednak a sa. A, a najmä potrebujete chodiť do práce, ak on potrebuje 24-hodinovú službu. Aj keby ste veľmi chceli, proste nemáte možnosť. Máme tu samozrejme aj ľudí, ktorí sú dlhodobo chorých, aj matky a otcov, ktoré sa starajú o dlhodobo vážne choré deti. Aj tí potrebujú pomoc a ja som rada, že sú už zahrnutí do tej reformy a že sa im teda budú zvyšovať aj príspevky, príspevky na starostlivosť, ale že sa bude aj kontrolovať ich služba. Že to nie je len... Lebo máme tu veľmi veľa informácií o tom, že niekto robí asistenciu svojmu príbuznému a vieme, že to nerobí. Čiže aj tu treba urobiť poriadok, lebo tam ide tiež obrovské množstvo, množstvo peňazí. peňazí, ktoré nikto doteraz nekontroloval zásadným spôsobom. A to sú peniaze z toho rezortu, z toho istého balíka. Čiže áno, zrovnoprávnime tú starostlivosť, či je doma, alebo v rezidencii, alebo v komunite, ale potom kontrolujeme úroveň tej starostlivosti rovnakým spôsobom. Nie, ale na jednej strane. Mne ešte nedá, uvidíme, ako to dopadne do septembra, čo sa vám podarí vyrokovať aj v rámci toho nariadenia vlády. Nedá mi neopýtať sa, alebo COVID bola vec, ktorá zvalcovala naozaj tie zariadenia sociálnych služieb, či finančne, personálne, i ľudský, dá sa povedať, lebo to boli naozaj niekedy ťažké situácie keď tam tí ľudia boli týždne zatvorení. Je teda už situácia aktuálne nastavená, tak aj čo sa týka nejakej podpory zo strany ministerstva, štátu, takže ak nám opäť aktuálne troška rastú čísla, každý sa obáva, čo príde na jeseň, je tam už taký ten predstupeň, že dobre chystáme sa na to, tu budete mať k dispozícii rúška, testy, dezinfekcie a tieto veci. Testy nám stále dodávajú mm -hmm. cez kraje samozprávne. Keď niekomu chýba a má nejakú akutnú udalosť, tak vždy zareaguje aj odbor bezpečnosti z ministerstva práce, ktorému sme veľmi vďační za celý ten postoj počas pandémie. V živote sme nezažívali takúto podporu uh -huh. zo strany ministerstva, konkrétne teda od odboru pána Hudáka, ako veľký klobúk dole pred ním. Zvládal to úplne bravúrne. O 10. v noci, o polnoci dvihne telefón. To sme fakt nezažívali. Tak to je čo povedať. Ale... A naozaj je dôležité povedať, že, že možno v tej prvej vlne bolo takéto vajetajstvo, pretože však spamätáte si náš spor aj s premiérom, aj s ministrom zdravotníctva bývalým, keď nechceli testovať vlastne ešte Rozbeh bol ťažký. No, rozbeh bol ťažký, potom už testovali každého. <laughs> Takže bolo to také trošku zvláštne pre nás, keď sme ten zápas v tom úvode zvádzali a potom videli, čo sa deje, že sa už testuje všetko a všetci. Ale nevadí, podstatné je, že v zariadeniach sociálnych služieb sme to zvládli tak ako málo kto v Európe. To musím povedať bolo mi otvorene. Videli sme tu, krajiny, tu kde to bolo tu na naozaj tragické. neodchádzali opatrovateľky a sestry a nenechali seniorov zomrieť samých v budove, ako sa to stalo v Španielsku alebo vo Francúzsku. Takže veľký klobok dole, úžasní zamestnanci, napriek tomu, že sa často sťažujeme a hádame sa s nimi, tak sú to úžasní ľudia. Naozaj si veľmi cením každú jednu opatrovateľku, sestru, ale aj manažerov, riaditeľky, ktoré zostali zatvorené počas tej karantény na Vianoce, so svojimi zamestnancami a so svojimi klientami. Takže toto sa nedalo zvládnuť bez toho, aby tam nebolo to veľké srdce tých ľudí. A v tomto si myslím, že sme trošku rozdielní, že naozaj, keď tu tí ľudia zostali a neodišli nám do tých krajín, kde tam zdá je niekoľkonásobne vyššia, tak sú to práve tí, ktorí si povedali, že tu chcú pomáhať vo svojej rodnej krajine, tam, kde žijú. A že sa tým naozaj odvďačia tým generáciám, ktoré túto krajinu vybudovali. Takže ja som veľmi šťastná a naopak musím povedať, že mnohým zariadeniam tá covidová doba pomohla v tom, že sa tie týmy tak viac zomkli. Mne jedna riaditeľka hovorila z Nitrianského kraja, oni ani nemali covid, napriek tomu oni išli do dobrovoľnej karantény, mm -hmm. Bo vtedy, keď v Nitre, ak si pamätáte, bola strašne silná a, tá vlna, tak, to tak to oni mali zasiaľo. taký neuveriteľný strach, že tam tú nákazu niekto prinesie, že oni dobrovoľne sa na mesiac zatvorili, hoci tú karanténu vlastne ten covid tam nemali. A vtedy mi tá riaditeľka povedala, Anička, to bol najlepší team building, aký si môžeš predstaviť, <laughs> takže malo to aj svoje pozitívne stránky. Ja dúfam, že to veľké srdce nebude to jediné, čo ostane aj zamestnancov a ľuďom, ktorí pracujú v tých sociálnych službách a že sa podarí teda vyrokovať veci tak, aby bola spokojná aj táto oblasť a hlavne, že sa pohnú aj tie reformné zákony a snahy, aby naozaj táto zložka sa posúvala, lebo už sa bavíme o tom veľmi často, že tá demografia jednoducho to je vec, ktorú neobabreme a ktorá nás skôr či neskôr dobehne. Hoci teraz ešte môžeme povedať, že dobre máme 10, 15, 20 rokov, ale nikto nevie. Máte takú nádej aspoň, že možno do konca roka by ste si vedeli nastaviť tie veci teda s ministerstvom, že ako do tej novej sezóny toho ďalšieho roka aspoň, aspoň tak rozbehovo naozaj, aby to Rakúsko nám nestiahlo ľudí. Nádej zomiera posledná, <laughs> ako hovorí klasik, ale naozaj si myslím, že Pán minister Krajniak je zodpovedný človek. Ja som veľmi milo prekvapená, ako manažerský. On mm -hmm. riadi aj ten rezort, aj tie rokovania. To nevždy zažívame s politikmi. Takže verím, že, že to, čo naozaj slúbil, tak aj dodrží. Pretože ako on vždy hovorí, že on nesľubuje to, čo dodržať nevie. Takže želám mu pevné nervy a odvahu pri rokovaniach s Ministerstvom financí a s premiérom. Verím, že sa nám podarí s nimi stretnúť, aby sme mu možno v tej argumentácii pomohli a ukázali im, ako to funguje v tých zariadeniach. A prečo je nutné, aby tam tá finančná inekcia prišla. Lebo samozrejme nie všetko je o peniazoch, ale jednoducho, ak nám to Rakúsko chce vybrakovať ten trh a ono tiež nemá inú možnosť robiť tiež, čo vládze, tak my sa na to musíme pripraviť. Čiže v tomto prípade je to aj o peniazoch. Ja budem držať palce, aby sa to teda podarilo, lebo naozaj by to mohlo byť dosť veľký... Prúser, ak to môžem takto povedať, ak by sa to stalo, ďalšie desiatky a stovky ľudí nám odídu. My si počkáme pár týždňov, teda či sa tie rokovania niekam posunú a veľmi radi si vás opäť pozveme, aby sme sa porozprávali, či sa to posunulo. Ja vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem, že ste si našli na náš čas. Držím palce všetkým tým zamestnancom, ktorí v sociálnych službách sa starajú často aj o našich starých rodičov a niekedy už aj rodičov. Vám ďakujem za to, že ste nás pozerali, prípadne počúvali. Podcast 24. Mojím hostom bola pani Anna Khanamová a ja vám prajem pekný deň. Ďakujem, dovidenia. Ďakujeme.